Posledný februárový víkend 2016 v Liptovskom Hrádku patril amatérskej filmárskej súťaži Rodinné video. Do hlavného kola súťaže v tomto roku z predvýberu postúpilo 37 filmov od 24 autorov zo Slovenska a Čiech. Autori prihlásili svoje filmy do 5 súťažných kategórií. Najsilnejšie boli obsadené kategórie Rodinný film a Medailón. Okrem súťažných filmov organizátori pripravili pre záujemcov návštevu Hrádockého arboréta s odborným výkladom. No práve tá štíhla tuja bola vyšľachtená u nás na Slovensku v Mliňanoch a nazýva sa Maloniana. Čiže tie tuje, ktoré vidíte, ktoré sú také úzke stĺpovité, tak to nie je pôvodná tuja, ako bola dovezená z Ameriky, ale je to už tá vyšľachtená v arboréte Mliňany. Dôležitou vzdelávacou súčasťou podujatia je hodnotiaci seminár, na ktorom členovia medzinárodnej odbornej poroty za účasti autorov detailne rozoberajú obsahovú a technickú úroveň súťažných filmov. Pán porodca, ako hodnotíte tento ročník? Veľmi príjemne, ako vždy. Ja som vždy nadšený tými ľuďmi, ktorí prichádzajú z Česka alebo z iných miest Slovenska, ukázať to, čo natočili. Ja tady, aby se priznal, tak sem jezdím, ne kvôli tomu, že tady promítnou môj film, ale tady je hrozne pekne tady. Na čo dbáte pri hodnotení snímok? Na tú emóciu, ktorá ide z toho filmu, či sa im podarilo porozprávať svoj príbeh, a potom ešte na tie filmárske zručnosti, ako bol ten príbeh porozprávaný. Prečo by ste vy pozvali autorov, aby sa prišli odprezentovať na takúto súťaž? Keď niečo točia, nech to ukážu. Nech to ukážu iným. Myslím si, že film je vtedy film, keď ho niekto pozrie iný okrem vás. Vyvrcholením súťaže je odovzdávanie cien za dosiahnuté umiestnenia v jednotlivých súťažných kategóriách. V tomto 19. ročníku súťaže Rodinné video si hlavnú cenu primátora mesta Liptovský Hrádok odniesol filmový medailón zakladateľa prvého československého školského výpočtového strediska Ladislava Habiňáka s názvom Na začiatku bola vízia od domáceho autora Ľubora Pača. Ingrid Pavlíková, Televízia Liptovský Hrádok.